Pozdravujem všetkých tenisových nadšencov. Sme na Lokomotíve Bratislava v klube, ktorý je veľmi silno v mojom srdci zakorenený, pretože som tu do 14 svojich rokov vlastne strávil svoje detstvo. Dnes som priniesol pri tomto slávnostnom otvorení jednu symbolickú raketu, ktorú ešte som ako dieťa s ňou tu trénoval. Bola to drevená Adidaska. A žiaľ Bohu, som ju tu na kurte číslo 1 zlomil, lebo naozaj ten materiál na tú dobu bol asi nemoc kvalitný, takže žiaľ Bohu, tá raketa sa zlomila, ale odozdal som takto symbolicky dnes tú raketu do klubu, pretože je v nej znázornené naozaj to odhodlanie ísť ďalej, tá trpezlivosť a možno tá ctižia dosť, čo si myslím, že tento klub naozaj veľmi potrebuje a veľmi mu držím palce, aby tu boli odhodlaní ľudia viesť ten klub ďalej, aby deti vlastne sem radi chodili z okolitých, či už z okolitých škôl alebo celkovo vôbec, a aby sa tu plnil verejný záujem v športe, to znamená podpora talentovanej mládeže, podpora aktívnych športovcov, ale samozrejme aj všetky vekové kategórie. Ja mám veľmi rád tradíciu a preto som rád, že na Slovensku kluby tradičné niektoré prežili, niektoré neprežili, ale som rád tie, ktoré sa vracajú a veľmi ma teší, že práve tenisový klub Lokomotíva s veľkou tradíciou a s veľkou minulosťou tu v Bratislave opäť ožíva. V mladom veku som tu dokonca ja hral niekoľko zápasov a veľmi sa teším, že táto komunita športovcov sa tu opäť začína stretávať a verím, že nám tu vyrastú ďalší skvelí tenisti, tak ako to bol Maroš Vajda, Karol Kučera a ďalší. A samozrejme budem rád, keď sa k nim pridajú aj niektorí fotbalisti a budeme im občas robiť sparring partnera. Tým, že my tu pôsobíme v rámci tenisového klubu Lokomotíva a som veľmi šťastná za túto spoluprácu, tak ja pevne verím, že na týchto kurtoch vyrastú budúci reprezentanti, lebo sú tu mladí nájdení hráči, ktorí tu majú možnosť sa pripravovať. Tak tenisový klub Lokomotíva je pre mňa taký domovský prístav, pretože som tu vychoval 2 synov na tenise, ktorí hrávali aktívne trošku. A strašne sa mi to tu ľúbi. To sú najstaršie kurty v Bratislave. Tu kopu aj umelcov, aj výtvarník, ktorí myslím nielen hudobníkov, ale aj rôznych hercov, výtvarníkov a tak sa tu zgrupovalo. Tak bola to taká intelektuálna sebranka. Tenisový klub Lokomotíva je ikonicky legendárny pre Bratislavu. Ja som tu sám v 90. a v 2000 rokoch chodeval hravať tenis. Vyrastol tu Kajo Kučera. Je to proste súčasť Bratislavy a súčasť Starého mesta. Ja sa veľmi teším z toho, že sa našli súkromné peniaze na to, aby ho zveladili, zrekonštruovali, obnovili. Je tu 6 antukových kurtov. Antuka je taká bratislavská tradícia. Takže ja želám Lokomotíve Bratislava veľa úspechov. Určite sem budem chodiť hrávať. Pre mňa je to naozaj taká oáza pokoja uprostred Starého mesta. Je to taký country club v podstate bez bazéna a bez golfového ihriska. Veľmi sa teším. Držím palce a myslím si, že to bude prosperovať. Myslím, že sa tu stretla skvelá skupina ľudí, ktorá by robila krásny projekt a myslím si, že je veľmi dôležité, že tá história, ktorá sa tu tvorila roky a vyrastli tu výborní tenisti, tak aj vďaka týmto ľuďom bude pokračovať. Ešte by som na záver povedal toľko, že naozaj tento klub bol vždy taký útulným tu v Bratislave a pevne verím, že teda ja sa sem osobne veľmi rád budem vrácať.